Hydromasážna vaňa Sara. Rohová hydromasážna vaňa Sara sa vyrába v dvoch veľkostiach 130x130x57 cm a 150x150x57 cm. V obidvoch prípadoch 57 cm je hĺbka vane. Táto vaňa poskytuje dva druhy masáže. Poprvé sú to vodné masáže, skladajú sa z 4 bočných trysiek a 8 mini trysiek. Po druhé vzduchové masáže sa skladajú z 8 trysiek, ktoré sú umiestnené na dne vane. Pobyt v tejto vani vám dokonale uvoľní svaly. Funkcie vane ovládate pomocou LCD panela. Táto vaňa zahŕňa chromoterapiu. Je to liečba pomocou osvetlenia. Používa sa na posilnenie organizmu, upokojenie a vyliečenie mysle, tela i ducha. Je veľmi dobrým pomocníkom na zregenerovanie tela a mysle po operácii. Pre zvýšený komfort výrobcovia tejto vane zabudovali dve opierky hlavy. Nejednať pocit, ako si oprieť hlavu v kúpeli o opierku a nechať sa unášať melódiou, ktorú vám táto vaňa ponúka. Áno, tušíte správne, súčasťou tejto vane je rádio. Vychutnajte si pôžitok, ktorý vám táto vaňa ponúka. Vďaka jej rozmerom a zdvojeným funkciám si môžete príjemné chvíle vychutnávať vo dvojici. Ako vlastne fungujú masážne vane? Masážne vane fungujú na základe náporu vzduchu vo vode. Toto vyvoláva u človeka veľmi príjemný pocit. Dokonca už len sedenie v teplej vode má pre ľudský organizmus uvoľňujúce relaxačné účinky. Pri vodnej masáži sa vám uvoľňuje svalstvo a to výrazne dopomáha k uvoľneniu kĺbov. Aké sú výhody používania masážnych vaní? Úľava od bolesti, rehabilitácia po úraze, dokonalé svalové uvoľnenie, pomáha odbúravať stres a únavu. Čo získate? Väčšiu fyzickú odolnosť, kvalitnejší spánok, lepšiu telesnú aj duševnú kondíciu, menšiu vyčerpanosť a únavu. Takže si zhrňme, čo vám táto vaňa ponúka. Vodnú masáž, duchovú masáž, chromoterapiu, čiže liečenie svetlom, počúvanie hudby počas kúpeľa, úľavu od bolesti, svalové uvoľnenie, odbúravanie stresu, väčšiu fyzickú odolnosť, kvalitnejší spánok, lepšiu telesnú i duševnú kondíciu, menšiu vyčerpanosť a únavu. Ďakujeme, Skrblik.sk.